Priatelia, prechádzam sa po Bratislave a to, čo som zazrel na budove primaciálneho paláca, mi doslova vyrazilo dých. Práve dnes, 17. júla, keď si pripomíname jeden z najdôležitejších historických momentov našej štátnosti, deklaráciu o zvrchovanosti Slovenskej republiky, sa progresívne vedenie nášho hlavného mesta rozhodlo vyvesiť namiesto štátnej vlajky toto tu. Pamätám si, ako sa v minulosti novinári doslova predbiehali v mediálnej poprave istého bystrického župana, ktorý si dovolil niečo podobné. Áno, priatelia, vnímam to celkom podobne a úplne úprimne a otvorene vám hovorím, že to vnímam celkom podobne, pretože ja nie som zastanca žiadneho extrému, ani pravicového, ani liberálno-progresívneho. Som zastanca najmä zdravého rozumu a udržiavania našich národných a kultúrnych hodnôt a odkazov. Som zhnusený a znechutený. Žiaľ, musíme si zvykať a obzvlášť asi tu, v našom hlavnom meste, že každý jeden počin, ktorý súvisí s nádychom patriotizmu a vecí týkajúcich sa štátu a národa, je úradne ignorovaný, ba priam až zakazovaný. Touto cestou, priatelia, ja po 30. septembri kráčať nechcem. A ešte jedna poznámka na záver. Vy všetci, ktorí sa tak všemožne snažíte ničiť aspekty formujúce našu štátnosť, samostatnosť, zvrchovanosť a suverenitu, skúste sa niekedy predháňať v tom, že zvoláte sláva Slovensku a hlavne to pretavte aj do svojich činov.